Vítajte, sme vo Veľkých Karloviciach v hoteli Horal, kde si môžete užívať wellness, dobré jedlo, neskutočné výhľady. Je to len 8 kilometrov od slovenských hraníc, kde vám ideme v obci Makov predstaviť rodinný dom, ktorý si určite zamilujete. Len 5 minút autom od domu dostanete sa do stredu obce Makov, kde sa nachádza táto pekáreň a tu si zaručene budete kupovať tieto dobroty. V srdci malebnej obce Makov vám ponúkame dom v prírode ako stvorený na oddych, víkendy mimo mesta, ale aj na trvalé bývanie. Spustite sa a ste priamo pred domom. V lete turistika, cyklotrasy a hubárčenie, v zime blízke lyžiarske stredisko Makov, len pár minút od domu. S Vianemou vám ponúkame na predaj tento krásny rodinný dom, kde môžete tráviť svoje víkendy. Tento dom má naozaj všetko. Dominantou je určite krb, ktorý vám dotvorí atmosféru pohodového večera. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.